Pred víkendom ešte krátke správy po slovensky. Vitajte. Dnes vo Vojke bolo nájdené mŕtve telo 16-ročného dievčaťa. Či išlo o samovraždu, alebo bola dôvodom smrti iná príčina, to vyšetrovatelia ešte zisťujú. Telo bolo prevezené na pitvu na oddelenie súdnej medicíny. Kvôli prevencii každá obeť sa môže obrátiť na odborný tím Strediska sociálnej práce v Starej Pazove, na školského psychológa, alebo môže zavolať na SOS linku prevencie pred samovraždami na číslo 011 777 77 000. V Srbsku si ročne siahne na život priemerne 1000 ľudí a ide najmä o ľudí žijúcich vo väčších mestách, kde sú viac vystavení stresu. Zajtra sa spustí do prevádzky časť železničnej rýchlotrate Belehrad-Budapešť, konkrétne časť od Belehradu po Nový Sad. Na tomto slávnostnom otvorení sa zúčastní aj prezident Srbska Aleksandr Vučić a hlava maďarského štátu Viktor Orbán. Ako zverejnila tlačová služba prezidenta, obaja sa povezú od Belehradu do Nového Sadu, kde budú mať tlačovú besedu. Výstavba tohto úseku sa skončila koncom minulého roka. Vlaky tu budú premávať maximálnou rýchlosťou 200 km za hodinu a prvý vlak už má aj meno a logo. Soko. Ministerstvo obchodu zverejnilo dnes nové ceny derivátov, ktoré budú platné najbližších 7 dní. Do 25. marca do 15. hodiny eurodiesel bude stáť 187,23 dinára za liter. Euro Premium BMB 95 bude stáť 176,05 dinárov za liter. Rozhodnutím vlády odnes je možné opäť tankovať pohonné hmoty do 60-litrových kanistrov. Cena dieslu 179 dinárov za liter platí len pre poľnohospodárov na benzínových staniciach NIS. Ministerstvo štátnej správy a lokálnej samosprávy oznámilo, že dnes o polnoci bude zatvorený jednotný zoznam voličov pre hlasovanie vo voľbách 3. apríla. Kompletný počet voličov v súlade so zákonom oznámia orgány zodpovedné za realizáciu volieb. Ministerstvo môže vykonať ešte súrne zmeny v zozname voličov na žiadosť občana v čase od 19. do 30. marca. S predsedom Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí Milanom Jánom Pilipom sa konala online diskusia na tému o krajanoch s krajanmi. Do diskusie sa mohli zapojiť všetci Slováci žijúci v zahraničí a online boli aj niektorí členovia Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny na čele s predsedničkou Libuškou Lakatošovou. Tá sa Pilipa priamo opýtala, kedy môžu Slováci v Srbsku očakávať sľúbenú dotáciu zo Slovenskej republiky v hodnote 3 milióny eur na vyriešenie slovenského strediska. Pilip otvorene povedal, že rokovania na tú tému sa úmyselne odročujú aj z politických dôvodov a aktuálnej situácie v Európe, kým sa nenájde najvhodnejší spôsob na účelové využitie prostriedkov. Zároveň oznámil, že o týždeň Úrad pre Slovákov vypíše výzvu na výstavbu alebo kúpu budovy, na ktorú môžu reagovať všetky zainteresované inštitúcie a aj toto je cesta, ako vyriešiť zabezpečenie slovenského strediska v Novom Sade. V tomto stredisku by mali byť 4 inštitúcie, Národnostná rada, Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, NVU Hlas ľudu a miestny odbor Matice slovenskej Nový Sad. V rámci projektu Hudba nás rozhýbe materská škola Poleterac zorganizovala návštevu predškolákov v rádiotelevízii Stará Pazova. Deti boli očarené ako priestormi, tak aj prístrojmi a pritom sa pokúsili pochopiť, ako je to možné, že sa zvuk zo štúdia prenesie cez rádio až k ním domov. Aj keď doma pozerajú televízor a niekedy aj počúvajú rádio, ani si nevedeli predstaviť, ako to vyzerá priamo na mieste výroby. Zoznámili sa s kamerou, mikrofónom a tí najodvážnejší si aj skúsili prácu moderátorov. Atmosféra bola vynikajúca a preto sa riaditeľ RTV Miloš Lazič rozhodol, že ich potešia a zapojil ich naživo do vysielania Rádia Stará Pazova. Deti pre našich poslucháčov odspievali jarnú pesničku. Na záver deti riaditeľovi darovali farebné kresby plné rádií, slúchadiel, mikrofónov, gramofónov či rôznych prehrávačov. Víkend v Surduku sa poniesie v znaku jednej peknej gastronomicko-turistickej akcie. Ide o podujatie Zlatý kotlík, ktoré sa organizuje od roku 2005 a po dvojročnej nútenej pauze toto bude 15. ročník vo varení rybacej polievky. Prihlásilo sa 20 súťažiacich skupín nielen zo staropazovskej obce, ale aj širšie zo Srbska, aby ukázali svoje kulinárske umenie. Organizované budú aj sprievodné podujatia ako výstava ručných prác a výstava koláčov, ktorú pripraví Združenie žien Jefimia. S hosťami a o hudobný program sa postará kultúrno-umelecký spolok Branko Markovič. Ako hosť vystúpi herec Alexander Dunič.
Podujatie bude prebiehať v samotnom centre Surduka pred loveckým domom so začiatkom o 10. hodine a vyhlásenie víťaza najchutnejšej polievky bude o 13. Organizátorom je miestne spoločenstvo Surduk a generálnym zastrešovateľom obec Stará Pazova. Populárne tzv. Pub kvízy sa začali realizovať aj v našom prostredí. Jeden taký sa pravidelne koná v pivárni Libero v Starej Pazove a najbližšie sa uskutoční v nedeľu od 16. hodiny. Ide o verejne populárnu spoločenskú hru, v ktorej hostia kaviarní či krčiem sa spolu kamarátia a súperia vo vedomostnej súťaži, ktorá sa k nám dostala z Veľkej Británie. V jednej skupine je zvyčajne 3 až 5 členov a súťažné otázky sa týkajú oblasti histórie, zemepisu, hudby, filmu či športu. Moderátor kvízu kontroluje správnosť odpovedí a v Starej Pazove túto úlohu zastáva jeden z najlepších kvízových hráčov v Srbsku, náš spoluobčan Miroslav Kičiňa. Skupiny, ktoré majú záujem, sa môžu prihlásiť priamo u čašníka v pivárni Libero alebo cez instagramový profil Pegas Craft podtržník Libero. Tí najlepší získajú poukážky na nápoje či rôzne darčeky z pivárskeho sortimentu. Slovenské vojvodinské divadlo z Báčskeho Petrovca uvedie v nedeľu 20. marca premiéru predstavenia Testosterón autora Andreja Saramonoviča a v réžii Radoja Čupiťa, herca Srbského národného divadla v Novom Sade. Čupiť podpisuje aj dramaturgiu, scénu, kostýmy, svetelný a hudobný dizajn. Medzi 7 hercami z niekoľkých slovenských prostredí je aj staropazovský herec Zdenko Kožík. Premiéra je naplánovaná na nedeľu so začiatkom o 19. hodine. Oznam z evanjelickej fary v Starej Pazove. Po vyše mesačnej prestávke, kedy sa v evanjelickom kostole opravovali a maľovali lavice a ďalšie časti, v nedeľu 20. marca sa služby Božie budú konať už opäť v kostole so začiatkom o 10. hodine. Ide o 3. pôstnu nedeľu, slúžiť sa bude aj Večera Pánova. Pripomíname, že ostatné aktivity, ako sú ranné modlitby v útorky a štvrtky o 8. hodine, biblické hodiny vo štvrtok o 18. a sobotnejšie pôstne služby Božie o 18. sa naďalej budú konať na evanjelickej fare. Kvôli zabezpečeniu dostatočných krvných zásob Pokrajinský ústav transfúzie krvi a Červený kríž Stará Pazova pozývajú dobrovoľných darcov krvi všetkých krvných skupín, aby prišli darovať krv v nedeľu 20. marca do Novej Pazovy. Akcia sa bude konať v priestoroch základnej školy Rastko Nemanič Svätý Sáva od 8. do 13. hodiny. V 18. kole srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina futbalisti jednoty odohrajú zajtra zápas ako hostia proti Bečeju. Fénix zajtra privíta hráčov Textilca z Odžaku a v nedeľu o Mladinac bude hosťovať u Tisy v Adoriane. V rámci 18. kola Vojvodinskej ligy skupina Juh radničky z Novej Pazovy si zajtra zmeria silu na svojom teréne s Veternikom. Dunaj zajtra hosťuje v Bačkom Jarku a Podunavac odohrá zápas v Rumenke proti Jednote. A ešte 18. kolo Sriemskej ligy Srémac z Vojky v nedeľu odohrá zápas v Deči a Jadran z Golubiniec privíta Napredak z Popiniec. Všetky zápasy sa hrajú o 15. hodine. Čaká nás suchý slnečný víkend s príjemnými teplotami. Obidva dni bude jasno, bez oblakov. V sobotu od minus 3 do 11 stupňov a v nedeľu od minus 4 do 10. Mierny vietor počas víkendu pocítime z východu. A na záver ešte meninoví oslávenci. Dnes majú meniny páni Ctislav a Hviezdoslav, zajtra Jozef a v nedeľu Víťazoslav. Na dnes je to zo správ všetko. Želáme príjemný víkend, oddychnite si.